Dneska vás vítam u ďalšieho nového videa. Dneska budeme video zo série zabavnytesty.sk a dneska budeme mať test o Clash Royale. Môžeme ísť už na to. Takže leti sme na stránke zabavnytesty.sk a ideme si vybrať prvý test. Znamen tento s tučňakmi. Ideme na to. Prvá otázka. Kto vymyslel hru Clash Royale? To je ľahké. Ale dáme aj možnosti. Supercell, tu mám zle napísané, nebudem to komentovať. Je to zle napísané, nevadí. Mojang, Microsoft, Einstein. Supercell, určite už viem, ideme ďalej. Od akej arény sa dá sa dostať legenda? Arena 4 PK z Playhouse, Arena 5 Spellval. Prepáčte sa, ako to čítam, ale neviem, ako to čítať. Ja som vždy hovoril Arena 5, lebo proste tej arény číslo, takže tak. Arena 11 Legendary Arena. Arena 2 Bone Pit. Neviem, ako sa to číta ľudia, ale od 4. arény. Ja to už viem. Koľko elixíru stojí Wizard? 4 elixíry, 6 elixírov, 7, 5 elixírov. A Izizar stojí 3. Elektrovizár myslím, že 4, tak asi normálny vizár stojí 5, ako viem. Takže ideme ďalej. Aká karta sa nedá dostať v aréne 8? Frozen Peak, Night Witch, Witch, Heal, Princess. Heal je v aréne 10, do ktorej som sa... Môžem takto urobiť v aréne 10. A kam som sa ja už dostal? Áno, zase som sa tam dostal. Jedenkrát som teraz prehral, nevadí, stále som tam. Pozeral som môj profil na Stats Royale, že kde budem mať nejaké truhlice. A na 5. mieste mám Super Magical Chestku, očakávam nejakú legendu. Prosím, Supercell, alebo tie kolečka. Napríklad Canon Card by bol dobrý, alebo Heal. Heal potrebujem, je veľmi dobrá karta. Ale ideme ďalej. Kto spieva Clash Royale Remix? Fifko a Marvex, Fifko Smilo, Myškin a Fallen, Myškin a Marvex, Fallen a Fifko. To už vieme, Fifko a Smilo, veľmi dobrá piesme, chválim toho, kto to zremixoval, chválim te, Braško. Aká truhla je najhoršia? Keďže ja by som to bral takto, Crown Chestka je dobrá, je tam šanca na legendu, teda pre mňa. Clan Chestka, nikdy som neotváral Clan Chestku, takže neviem, asi je tam nejaká šanca. Ale počkajte ľudia, najhoršia čestka je Silver, nie? Lebo Free, tam je viacej Goldu myslím, ale zo Silverky je menej. Ja proste dneska budem sa chváliť, keď vám to je zlé, tak prepáčte, ale musím to povedať. So Silver čestkým padel zase Inferno Dragon. Super, už mám to na level 2, musím zarobiť 5000. Super, nemám ani toľko, mám 2000. Musím zarobiť a potom upgradeniem. Asi Silver čestka podľa mňa je najhoršia čestka. Z akej truhly sa nedá získať legenda? No vidíme. Magical čestka, je tam nejaká šanca. Silver čestka, mne už padla dvakrát. Free čestka, môjmu bratovi veľkému padla už. Epic čestka. Keď sa to volá Epic čestka, tak môžu tam byť jen epiky. Takže nie som retard, dám Epic čestku. Kto z týchto hráčov nehrá Clash Royale? Jirka Král hrá. Gogoman TV nie. Fifko, áno, Botram. Gogo Man TV nehra, Gogo nehra, Clash Royale myslím. Aké legendy boli v hre prvé? Tyvo, teraz musím sa zamyslieť ľudia. Tyvo, toto je ťažké ľudia. Ale je to super, sú tam super otázky, to ma teší. Ale dáme princesa Sparky, dáme to ľudia. Ako sa volá kanón na kolieskach? Epic Card, toto je jasné, Hog Rider, Sparky, Canon Card. AK-47, neviem čo to myslí, ale okej, Canon Card, to potrebujem, ja to chcem. Akom v roku vyšiel Clash Royale? Takže, je to 2012, určite nie, nie je tá hra taká stará, 2016, možno, 2018, 2017. Je to 2016, už je to jeden rok, myslím, alebo nie je to 2015, tak dám 2016, ja si myslím, že je to už jeden rok. Páči sa ti quiz? Áno, bol super. Ideme sa pozrieť, koľko mám bodov. Čo? Počkaj. Aj, dobre som si myslel, aké legendy boli prvé v Clash Royale. Princess a Sparky a Princess a Lizard. Prvé legendy.
Aha, super, ja som kretén. Ja som si to pomýlil. Trošku fail, ale nevadí. Ale ideme na ďalší test. Ľudia, ideme na ďalší Clash Royale test. Ideme na to. Koľko legendárnych kariet je? Neviem, koľko je tento test starý, ale ja si myslím, že 20 určite nie. Toľko nie. 11? Myslím, že nie. 15 určite nie. 12. Ja som si to propočítal, koľko potrebujem ešte legendáriek. Mám 3, ešte 9. Nevadí, kto je najlepší. Pozor, ľudia. Pozorám Fifka, lebo som trotel. Miškina, lebo on dáva také rady, ako to hrať, ktorá karta je dobrá. Fake, neviem, čo to je fake. Fake je tam napísané Fallen. Pozorám Fallena. Ale kto je najlepší? Toto je ťažké. Fifko je taký trotel, ktorý hráva Clash Royale, zabáva ľudí. Miškin je taký rady dáva do Clash Royale. Rady dáva. Fallen, neviem čo robí, hraje Clash Royale. Ja si myslím, že toto bude zlá odpoveď, ale Miškin je vážne dobrý. Keby tam bol Pepis, tak by som už dával. Pepis je veľmi dobrý hráč. Ktorá karta je Rus? Neviem čo som dementa, prečítal som to retardovaná. Ktorá karta je Rus? Prvá možnosť Wizard, Knight, Witch, Lumberjack. Knight, neviem prečo. Ako sa volá najlepšia aréna? No tak ideme sa na to pozrieť. Legendary aréna, Spielwald, Ultimate Champion, to nie je aréna, Training Camp. Legendary aréna, ideme ďalej. Ako sa volá najlepší klan na svete? Ty vole, ja pozriem všetky klany. Okrem. Ja poznám X-Art Slovakia, chcel som sa tam dostať, ale jo, je to od 4000 niekoľko, tak mám spolu. No a e-sport, nepoznám, Fifgaci, nepoznám, Česk e-sport. Asi, ja si myslím, ja som to pozeral v lokále, že je to X-Art Slovakia. Slováci idú. Od koľko goldu je legendary karta v shope? Takže, ideme sa vymerať tej karte. Ja mám v shope legendárnu kartu, keď si už Arena 10, máš legendárnu kartu. A mám Mega Knighta v shope. A nemám 40 tisíc. Nevadí, pohode som, kľude. Nemám gemy, aby som sa hral turnaj, no nevadí. Ale stojí mi 40 tisíc, tak asi to bude normálna odpoveď, alebo správna odpoveď. 1000 určite je, tak super, sel by bolo. Ty vole, keby bol stál nejaký Mega Knight, legendárna karta 1000, to bolo tak super, Supercell, by ste hovorili, že sa zbláznil. Máme 40 tisíc. Od akej arény je legendárny karta v shope? A tak teraz som o tom hovoril, super. Od 6. arény, od 10. od 1. od 11. arény. Od 10. arény. Ja už to viem, keď som v tej aréne. Z akého spelu vyliezajú skeletóni? Lock, Rage, Graveyard, Zap. Graveyard? Čo má 3000 HP? Teraz akože, čo to je za otázku? Mega Minion, Golem, Bomber, Taverka, Miner. Golem, určite dáme Golem. A dáme pokračovať. Chcel som hovoriť o Clash Royale, o klane. Ďakujem všetkým, čo sa pripojili v noci. O 9. sa pripojili a my sme sa tam kecali, neviem koľko, jednu hodinu, neviem menej. A bolo to vážne super, hrali sme nejaké battle 2v2, super to bolo. A nebojte sa ľudia, kto sa chce pripojiť, tak určite sa pripojte, volá sa Zlaté klasy, takže tak. A pozor ľudia, ja ten klan nemám, aby ste si nehovorili, že musím, že aby som vás ja pripojil. Ten klan vlastný, ja to tak poviem, Kristian, tak on vás môže pripojiť do toho klanu, ja nemôžem, mne to, akože nie je to jedno, ale je to jeho klan, takže tak. Kto nevidel Clash Royale, ako hraje Justin tretí diel, tak sa na to pozrite. Ktorá karta je duo? Minions, Tri muškety, Ice Spiritka a Archers. Neviem, ako to napísal, Archerky myslel. Tri mušketky. Duo, proste sú tri, tak asi to myslel. Máme tu 5 z 10. Idem sa na to pozrieť. Ja som taký typ, musím si to overiť. Čo mám zle? To je najlepší v Clash Royale. Miškin som dal ja. Je to podľa mňa dobré hra. Keby tam bolo možnosť Pepis, tak by som to dal. Nebol tam, tak dám Miškin.
to je samozrejmosť pre mňa. Ale správna odpoveď je fake. Ideme ďalej, ja sa k tomu nemôžem vyjadrovať. Ktorá karta je Rus? Lumberjack. Ty vole, aká je to otázka, ako to mám vedieť? Teraz mám doma otázku, že z ktorej látky je môj koberec? No teraz povorte, to je aká otázka proste. Ako sa volá najlepšia aréna? Legendary Arena Ultimate Champion. Kamu, ja ti to teraz vysvetlím, trošku mám rage. Ale ty keď povieš aréna, tak myslím, že hovoríš arénu. A nie ligu. Chápeš to? Liga je Ultimate Champion a Legendary Arena, alebo to je najlepšia aréna, tak to má zle. Zle máš odpoveď ty, kámo. Prepáč, ale je to zle. Ako sa volá najlepší klan na svete? Čo? Nova eSport, ako to mám vedieť? Ja som to pozeral v lokáli. Toto ešte mám zle, ktorá karta je duo? Archers. Ja je duo, aha. Ty si to myslel ako dvaja. Nevadí ľudia, pohode test. Takže ľudia, mali sme dve testy. Jeden dobrý, tento je taký polovičný, zlý, nevadí. A tuto ukončíme toto video. Takže ľudia, to bude všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo toto video, ak si ďalšie pokračovanie z tejto série, môžete zanechať like alebo odber, budem veľmi rád. A to bude všetko, lajkujte, odberajte, komentujte, my sa uvidíme ďalšie videa. Zatiaľ, čau.